Si veľká gurmánka. A jeden z tvojich najväčších gurmánskych pochuťok. Listy zo strany. Som bola úplný introvert. Hovorí na kameru, v žiadnom prípade. Čo je lepšie, než takto na ráno si prečítať nejaký horoskop? Že redakcia to vyslovene za trest. Ja som počula, že dávala niekedy. Že ty budeš písať tento týždeň horoskopy. A potom... Nový čas pre ženy a tak. Čo bol najhorší duchovný zážitok? Začalo to nejakými snahami komunikovať s anielmi, čo vlastne som zistila neskôr, že to boli skôr démoni než anieli. Že som tam videla reálne mňa, ako ma veľa mužov znásilnilo. Že mám taký problém, že ja sa cítim, ako chodíte sa mŕtvo. Čo si myslíš? Spiritualita nejakým spôsobom súvisí s horoskopmi alebo je duchovno prepojené s horoskopmi? Kladieš si v živote ťažké otázky? Si na správnom mieste, lebo my tiež. Vítaj v podcaste Agape Slovensko. Tak čaute kamoši, vítam vás pri 3. epizóde podcastu Križovatky. A moje meno je David. Ja som Katka. A dnes tu máme špeciálneho hostia, ako vidíte, a to je Veronika. Ahojte. Môžete ju poznať aj pod umeleckým názvom Divoká tvorkyňa. Dneska to bude veľmi, by som povedal, že veľmi štiplavé. Budeme sa, ako to máme radi, baviť na témy, ktoré sú kontroverzné, ale treba sa ponoriť do hĺbky aj takýchto niekedy náročnejších témičiek. A dneska sa práve budeme baviť o spiritualite, horoskopoch, takže určite sa máte na čo tešiť, takže ostaňte s nami. Ja by som ešte tak ťa možno tak ešte predstavil tým, ktorí ťa vôbec nepoznajú, pretože možno aj takí sú, síce ja si nemyslím, že dneska už na sociálnych sieťach ťa nikto nepozná. Celebritka. Takže si Veronika, nahrávaš niekoľko, už to bude aj možno aj 4 roky, YouTube, Instagram a si veľká dobrodružkyňa, rada cestuješ, čo som si všimol. A si veľká gurmánka. A jeden z tvojich najväčších gurmánskych pochuťok. Listy zo strany. Je to tak, čo? Áno. Také tu mám ako darček. Teraz posledné, čo som videl, že si ochutnávala vlastne s kamoškami ihličie. Áno. A že veľa vitamínu C. Áno, presne tak. Ja som ho už ochutnala, takže viem. Áno. No. Ihličie? Hej. Si žil tak dneska po chodníku ráno asi si... Nie dneska, ale tak keď som bola v lese, tak všetko skúsiš. Prečo nie? Spolužiaci sa mi na strednej škole reálne smiali, lebo učiteľka dala otázku, že podľa čoho poznáte rozdiel medzi smrekom a borovicou. A ja som sa úprimne v dobrej viere prihlásila podľa chutí. Celá trieda bola úplne z toho mimo, že čo tým myslím, no. Takže to sa už so mnou trošku lečí, toto ojedávanie vianočných stromčekov. A čo je tá vízia toho tej rastlinného stravovania? Verím, že to bude zdravá výživa, ale ako si k tomu prišla? Prišla som k tomu tak, že pred veľa rokmi som zistila, že mám problém so železom a chcela som si to liečiť prirodzene, že som jedla cviklu, špenát a po dlhej dobe jedenia kila pomaly všetkého tohto, čo som vymenila denne, som zistila, že mi to nepomohlo. A to ma priviedlo k študovaniu výživovej hodnoty potravín. Zistila som, že je to dosť hrozné. To, čo jeme, že zdravá strava zeleninka, má to tak málo výživy, že je to až na zaplakanie, že citrón reálne má skoro 0 C, čo človek si povie, že citrón boli C. Takže vlastne ja som zisťovala, že vlastne dajú sa jesť bylinky, že sú ľudia, ktorí to jedia a že je to práve že zdravé. A takto začala moja cesta s divokými bylinkami. A tu už máme ten... A preto aj divoká tvorkyňa. Preto aj divoká tvorkyňa. Ideme na to. My sme teda v podcaste Križovatky a teda povedzme, že sme sa stretli na takej križovatke pomyselnej, životnej. A na tejto križovatke by som sa ťa opýtal, že odkiaľ prichádzaš a kam ideš životne? No, momentálne prichádzam, kebyže ty viem, že to bude znieť dosť divne, ale jednoducho som zmenila identitu na takú Božiu. Tak by som povedala, že pochádzam z Božieho kráľovstva a že vlastne som tu, aby som plnila Božiu vôľu. Možno to je pre niekoho také, že ťažko pochopiteľné, že čo sa tým snažím povedať, ale to tým sa povedať, že ja som našla svoj zmysel života a svoju identitu v Bohu a teda preto aj tam, kde smerujem, vlastne je to tým ovplyvnené, že už nesnažím sa vyslovene vymýšľať svoju cestu a svoju túžbu, že čo by som tak ja chcela, ale je to skôr o tom, že čo by chcel Boh a jeho túžby vlastne sú moje túžby. Si prijala jeho víziu. Presne. Dneska natáčame v skorých ranných hodinách a čo je lepšie, než takto na ráno si prečítať nejaký horoskop? Veronika, takže fík. Dnešný deň môže rozhodnúť o mnohých veciach, ale len v prípade, že sa naučíte správne vyhodnotiť každú situáciu, v ktorej sa ocitnete. Ak chcete dosiahnuť čo najviac a obrátiť kartu šťastený na svoju stranu, pozerajte sa na svet s reálnymi očami.
Takže dneska bude realista. Ideme o duchovných veciach reálne hovoriť. Takže čo si myslíš? Stotočne sa to s tebou? Keď povieš všeobecné pravidlo, tak je jasné, že to sa do nejakej miery vie na teba sťahovať. Nepovedala by som, že obráti sa na mňa šťastená, ja v šťastie neverím a neverím v náhodu. Ono to takto je, ako keď sa človek chce v niečom nájsť a bude sa veľmi snažiť v tom niečom nájsť, tak sa v tom nájde. Môže byť. Tak ideme na teba. Blíženec, dávaj. Ak chcete pokročiť, zmeny musia výjsť najmä z vášho vnútra. Áno. Dôležité rozhodnutie dvakrát zvážte. Nerobte nič, ak si nie ste naozaj istí. V práci myslíte najmä analyticky a určite sa vyhnite všetkým konfliktom. Takže dneska sa nemôžeme povedať. Dneska žiadne konflikty. Mal si pocit, že sa to nejak na teba Úplne. že sedí? Hej. Ale teraz realisticky. No, naozaj realisticky úplne. Dobre, a vieš, čo je sranda? Že si úplne niečo iné prečítal. Že ja som vám vymenil znamenia. Ja som chcel vedieť, že či sa to bude stiahovať na... To bol ten tvoj trik. Spravil som experiment, takže myslím si, že je to také, že každý sa v tom je nájsť a máme to tu potvrdené. Fakt na fakt. To bol dobrý experiment, no. Čo si myslíš o horoskopu? Tak ja si myslím, že keď človek nepozná svoj potenciál, ktorý môže mať, motiváciu hľadať do života všade, niekto aj v horoskopoch, a chce veriť niečomu, čo niekto o ňom povie. To si presne veľmi dobre povedal. Ja si myslím, keď niekto presne má pevnú identitu, že nevie, v čom má svoje talenty alebo nejakú charakteristiku osobnosti, tak proste si prečíta hocičo a nechá sa tým nejako unášať. Keď niekto nepozná pravdu o sebe a o tom, kým má byť, tak presne hľadá všelijaké úlomky identity, možno aj, lebo tu, čo sa povedali, niektoré princípy sú také, že biblické by som povedala. Ale jedna vec je čerpať úlomok sem tam a ešte s nejakou prímesou niečo, čo by som nerada. Áno. Alebo budem mať celú pravdu v celku. Takže ja som ten typ, čo radšej chcem celú pravdu v celku. Tí ľudia, čo to píšu, akože veľmi fajn, že niektoré honoty sú tam akože, že dobré, že proste, že buď úprimný a vyrieši svoje konflikty, že myslím si, že v tomto nie sú úplne odveci. By som povedala, ale záleží, aký horoskop čítaš, lebo sú rôzne. V minulosti, keď som bola ezoterička a som si občas takéto veci čítala, tak tam boli také, že aj vzťahové a tak. A to bolo pre mňa také, že kamo, to je totálne mimo. Že úplne to ku mne nehovorí, že čo to... Že s drakom nejdem na rande, napríklad také dačo, hej? No, a že... Hej, no. Takže Veronika, čo si myslíš? Existuje podľa teba duchovný svet a keď áno, čo to vlastne je? Ako by si to opísala? Tak za mňa je to také viac menej veľmi jasné, že existuje duchovný svet. A aby som to popísala tak, že v podstate to je to, čo do veľkej miery teda svojimi očami nevidíme a do nejakej miery možno nevieme hneď úplne, že našimi zmyslami uchopiť, ale to neznamená, že to neexistuje. A duchovný svet by som zjednodušene rozdelila iba do takých dvoch kategórií, do tej tzv. Dobrej a zlej. Tak povedzme, že je nejaký boh, sú anjeli a do tej zlej, že sú nejakí démoni a rôzne takéto formy démonických bytostí. Ty si človek, ktorý má v svojej životnej histórii veľa, by som to nazval, že skúsenosti so spiritualitou a s duchovnom. Pozeral som si niečo na tvojom YouTube kanáli, takže počul som akoby niečo aj svojich príbehov a teda zaujímal by ma, že v čom všetkom akoby si bola, alebo čom všetko si vyskúšala? Všetko? No, tak všetko to znie, až toľko nežijem rokov na zemi, ale tak začalo to nejakými takzvanými snahami komunikovať s anielmi, čo vlastne som zistila neskôr, že to boli skôr démoni než anieli. A ako to? Biblia hovorí, že vlastne aj samotný Satan sa tvári, že je aniel svetla a ja som sa snažila rozprávať s anielmi. Ja som si myslela, že sa s nimi rozprávam, ale viackrát sa mi aj v živote prakticky stalo, že ma ten aniel takzvaný doviedol do slepej uličky a som zistila, že to veľmi ďaleko neviedlo. Ten taký vrchol podľa mňa bol aj práve to, že vlastne čím viac som sa kvázi snažila s nimi komunikovať, tým viac ma to viedlo do ezoteriky, do ďalších zasvetení, že ešte viac a viac som duchovne bola hladná. A vlastne podľa mňa taký môj vrchol toho bolo to, že vlastne v 16, keď som bola v Grécku a šla som si zabehať, tak chcela som si tak skočiť z útesu, lebo mi to prišlo, že prečo nie, však môj život nemá zmysel. Takže to chcem povedať, že toto bol ten vplyv anielov na môj život, že to ovocie, ako sa hovorí, že podľa ovocia, podľa toho, ako sa to prejaví navonok, sa to dá potom rozpoznať. Takže to tvoja duchovná cesta nejako začala, alebo tie prvé duchovné zážitky práve s anielmi boli, hej? Že to bola nejaká tvoja motivácia. Áno, to bol taký ten odrazový most. A vlastne cestou som sa dostala k meditáciám, k nabíjaniu kameňov, k
čakrám, potom nejaké rejky, kývadlá. Všetko. A čím viac som stretávala ľudí, čo sa niečomu duchovnému venovali, tak som chcela vedieť to, čo oni a aby ma zasvetili a tak. A vtedy si sa identifikovala ako nejaký duchovný guru, alebo si aj inklinovala k nejakému náboženstvu, alebo si to nemal pomenované? Práve, že nie, som bola dosť nechutená náboženstvu, čiže ezoterika bol skôr práve pre mňa forma úniku od náboženstva, od nejakej také vyslovene, že tradície, ktorú som mala šťastie od mojej maminy a že som v tom cítila veľmi neslobodu. A čo sa týka teda toho náboženstva, tak ja som vlastne tým pádom nehľadala náboženstva, ale áno, akože zaujímala som sa chvíľu, že ak to je v buddhizme, hinduizme a takto. Ale skôr ma naozaj tá taká čisto ezoterická cesta viedla, zaujímala, že vesmír a vnútorné ja, vyššie ja. No takže takéto veci som vyslovene, že riešila. Takže New Age v podstate aj. Áno, taký typický. To je riadny stav. A čo bola tá idea, čo si hľadala? Čo si chcela nájsť? Tak ja som ja si to pamätám, že už od, ja neviem, asi 6 rokov ja som vedela, že môj život je niečo viac, než len to, čo vnímam. Že musí to byť nejaký boh alebo niečo, že nemôže to byť takéto suché, prázdne. Tá predstava pre mňa bola strašne hrozná, že keby nič nebolo, ale ja som vo vnútri hlboko vedela, že niečo je. A ja som vedela, že keď niečo teda je, tak chcem vedieť, čo to je. A že chcem to spoznať, toho boha, alebo čo to vlastne je. Preto som vlastne tak veľmi hľadala. Lebo som vedela, že musí sa to dať spoznať a tým pádom, keď sa to niečo dá spoznať, tak vlastne ja tým pádom spoznám pravdu. A dajú mi veci v živote a všeobecne na život iný pohľad a dá mi to aj hlbší zmysel. A spoznám, že vlastne prečo som na tejto zemi. Že ty si vlastne od malička bola veľmi taká hlbavá, spirituálne otvorená. Áno, že som vnímala, že niečo také musí byť. Lebo mnohí ľudia toto nemajú. Viac ľudí napríklad materiálne založené, alebo taký hedonistický životný štýl majú. Taký bohémsky, že si chcú užívať, že žijeme len raz proste. Jednoducho veľa ľudí takto je v živote nastavených a že naozaj, že tú duchovnú stránku vôbec nevidia. Že čo by si tým ľuďom povedala, že... Tak už len to, že ľudia povedia, že neveria na duchovný svet, ale potom hovoria, že nechápu, že niečo im tu rachotí, padá, potom povedia, že mŕtva babička sa šla rozlúčiť s nimi, že to je taký paradox, že ľudia hovoria, že neveria na duchovný svet, ale idú k nejakej veštici a vlastne vyhľadávajú častokrát práve tie duchovné zážitky, alebo ľudia z obľubou pozerajú horory. Áno. Alebo tie paranormal aktivity a vlastne tieto veci, že alebo takéto veria na také, že nejaké šťastie, na také nejaké náhody. Hej, pre mňa je vždy akože fascinujúce, keď mi niekto povie napríklad, že neverí v Boha. Dobre, neverí, veď ja to rešpektujem, ale zároveň inklinuje k takýmto veciam, alebo dokonca niektorí skôr radšej v tú temnú stránku, ako v tú pozitívnu veria. To je zaujímavé pre mňa. Čiže ty si v podstate hľadala v tom celom duchovnom zmysle života. Tak mne sa nedá ťa opýtať, že čo bol najhorší duchovný zážitok? Tak jedna z takých za mňa v tej dobe najviac traumatických udalostí bolo, keď som teda riešila svoje nejaké zdravotné veci a teda mi povedali, že tak čo mi môže povedať, keď už mi všetky tie energetické liečby nepomáhali, nemala som nejakých svojich duchovných vedúcich, tak vlastne ma dali na také niečo ako že regresná terapia, že vlastne cez meditáciu sa ma snažili dostať do minulých životov, aby som si tam uvedomila tú traumu a zahojila tú traumu a že keď kvázi sa to stane, tak potom mi to pomôže aj zdravotne. Takže vlastne tam došlo k takej veci, že som tam videla reálne mňa, ako ma veľa mužov znásilnila, čo teda bolo veľmi traumatické. Počkaj, že v nejakej vidine? Áno, v takom videní. Že dostali oni do toho stavu. Áno. A ešte k tomu potom mi tam vlastne tá pani, čo ma viedla, povedala, že no aj ten jeden z tých hlavných násilníkov, to je vlastne otec, ktorého máš teraz v živote, že aby ste si to vysporiadali v tomto živote. Tak si viete predstaviť, že potom som prišla domov z traumatickej meditácie a to bolo také, že v tej dobe som nemala úplne že najlepší vzťah s otcom, ale tak to bolo úplne také, že snaží sa na neho pozrieť normálne ako predtým, to bolo akože v podstate nemožné, lebo bolo to také hrozné. A odtedy som mala ešte aj taký strach z násilnenia, že zo znásilnenia, ale že šialený. Takže to bolo určite najhoršie, ale áno, človek mi povedal, že presne v tých 16, keď som chcela skočiť z útesu, to bolo také, že som bola prázdna, ale nebolo to také kvázi traumatické, ale tam doslova tak Ježiš zachránil, čiže pre mňa to nie je nejaký traumatický zážitok. V tom čase to ti to bolo v podstate jedno, akoby, že preto tam bol tak extrémny zážitok, že tam si bola taká, že buď alebo. Tak ako keď sa ma dnes ráno opýtal, či chcem kávu, tak som bola nechcem. Mne mi to jedno.
tak vlastne mne to tak vtedy bolo jedno, že pre mňa, ja som tak verila v reinkarnáciu, že vlastne mi to bolo jedno, či žijem, či zomrem, však sa narodím zase. Vďaka tomuto útesu bol práve, že aj potom ten zážitok najlepší v tom živote? Alebo čo bol tvoj najlepší duchovný zážitok? Najlepší zážitok v živote bol definitívne ten, keď som vlastne prvýkrát tak naozaj počula o Ježišovi, že som to naozaj pochopila a som ho prijala do svojho srdca, tak ja si to pamätám dodnes, lebo ja keď som bola v ezoterike, ja som to od istej doby pravidelne hovorila mojim duchovným vedúcim, že mám taký problém, že ja sa cítim ako chodie sa mŕtvo. Že ako keby mi niečo chýba reálne vnútri a oni hovorili, že čo ti šíbe, no nehovorili, že čo ti šíbe, ale v takom štýle, že si v poriadku, si vyspela dušu, len si viacej vedomá a takéto blbosti mi hovorili. Ale ja som sa cítila fakt ako chodia sa mŕtvola. Úplne, že ako keby vo mne nebol život. Čím ja som meditovala, tým som si uvedomila prázdnotu. A teda, keď som vlastne prijala Ježiša do svojho srdca, v ten moment ja som úplne cítila, že ako keby niečo do mňa vošlo, ako keby do mňa vošla láska, svetlo a ako keby tá prázdna diera úplne, že takto zmizla a ja som vlastne sa cítila živá, ako nikdy predtým. Chvála Bohu. A dodnes trvá ten stav. Či napríklad v ezoterike si nikdy nezažila nejaký taký stav, že by ťa naplnilo teplo, láska? Jasne, že zažila počas meditácie, ale to bolo také, že externé by som povedala, že to bolo také chvíľkové, že meditujem, naplním sa láskou, ale potom kvázi človek sa dostane tej reality. Čiže to bola sugerácia v niečom? Akože, ja neviem, akože človek máme ako ľudia veľmi silnú myseľ a teda keď si chcem navodiť pocit lásky, ja to dokážem. Napríklad to robia aj mnohí ľudia v rôznych biznisoch, keď sa snažia ľudí mentálne nastaviť na predaj, tak im povedia, že zatvor oči, predstav si svoj najobľúbenejší zážitok, cíť tie emócie a nechaj tie emócie, nech ťa naplňa. Oni vlastne takto sa, ale to je jak para. Že v niečom také placebo, nie? Nie je to, že placebo. Tak ako si vieš vytvoriť bolesť, tak si vieš vytvoriť dobrý pocit, že si spomenieš na nejakú krásnu spomienku a sa usmeješ. Ale vieš, potom sa vrátiš do tej tzv. Tvrdej reality a už nerozmýšľaš nad tou dovolenkou. Alebo nad tým pekným zážitkom s niekým. To je taká sugerácia, že ty si vyslovene, akoby ty sa dotlačíš do nejakej emócie, ale svojou vlastnou úlohou. No vytvoríš si tú emóciu, ale to je chvíľková vec, no. Ale potom zrazu prišiel Ježiš. A sa to stalo trvalým a takým, že zvnútra vyvierajúcim a doslova sa to stalo mojou súčasťou, že doslova môžem povedať, že nikdy som necítila radosť v mojom živote. Bola som občas šťastná, ale vyslovene, že by som mala radosť, tak to nie. A fakt to viem porovnať. Čiže neletuješ to rozhodnutie, že si povedala Ježišovi. Tak čím dlhšie som veriaca, tak tým viac som z toho nadšená. Myslíš si, že vďaka Ježišovi, alebo vďaka Bohu, je život kresťana dokonalý, bezstarostný a že vlastne úplne, že máš aký úsmev na tvári a si happy, keby pod nejakou drogou, alebo... A takto, nežijeme na zemi, ktorá by bola, že by to bol túto raj na zemi, že máme tu aj nejaké tie svoje povinnosti, práca, sú ľudia, ktorí vedia robiť konflikty, problémy, čiže to chcem ti povedať, že na zemi nie je raj, takže a to, čo zažívame, nie je vždy pekné, ale vlastne to, čo vie byť pekné, je to, ako sa na tie veci my pozeráme, aký máme my prístup, lebo ja môžem byť radostná uprostred toho, že veľa vecí sa deje zle, ale že človek je radostný a vie, že s Bohom vie riešiť každý problém. A Ježiš aj hovorí, že prečo ste ustarostení, čo si oblečiete, čo zjete a toto a toto. Čiže za mňa to je dosť späté s obnovou mysle. Ale tým nehovorím, že môj život bude vždy krásna, neviem čo. Áno. Že keď si kvázi kresťanka, tak tá tvoja radosť nezávisí od nejakých okolností okolo teba, alebo od ľudí, alebo čo sa ti deje, ale od toho, že máš Ježiša vlastne v srdci a ten ti dáva tú radosť, že on je tá primárna radosť, alebo ten zdroj. To mi pripomína vlastne výrok C.S. Lewisa, ktorý hovorí, že život s Bohom neznamená, že dokonalý život tu na zemi, ale že znamená to zažívať pokoj v problémoch. A to myslím si, že toto je niečo, čo podľa mňa, čo si aj ty hovorila. A my, kresťania, zároveň veríme, že ten dokonalý život príde potom, keď prídeme do neba. Ano, a tam nás to čaká, že tu na zemi jednoducho sa nedá dosiahnuť dokonalosť a bezstarostlosť, lebo vlastne už to len vychádza z toho, že my všetci ľudia, každý robíme chybu. Ano. A tým pádom vlastne vďaka tomu, že my robíme chyby, tak vzniká smútok, vzniká urážanie a nejaké konflikty. A preto to potom je zem aj nie je úplne dokonalé miesto. Tak teraz sme sa viac o duchovné, o nejakých tvojich zážitkoch bavili a čo si myslíš? Spiritualita nejakým spôsobom súvisí s horoskopmi alebo je duchovno prepojené s horoskopmi?
Tak určite áno, lebo vlastne čomu človek sa otvára a zároveň teda čomu verí a prikladá vlastne tú váhu, tak automaticky to ovplyvňuje život človeka. Či už je to dobrá vec alebo zlá vec. Jasne, čiže vlastne keď si nejaký ten človek prečíta ten horoskop, ako sme si nikdy nesčítali, tak vlastne ak tomu proste uverí, tak sa tomu podľa teba môže stať. Tak akože niekto by povedal, že no tak dobre, Veronika, ale čo je na tom zle, že ja si prečítam, že dnes sa mám usmievať na kolegu v práci. A ja skôr ale riešim ten celý kontext. Akože nehovorím, že je zle sa usmievať na kolegom v práci, alebo to, čo sa tu čítalo, že nebolo tu vyslovene niečo také, že super ultra konfliktné, ale ide o tú pointu, že keď človek dá tomu vlastne ako keby tú váhu, že toto je naozaj pravda a vlastne hovorí to do môjho života a potrebujem sa tým riadiť, tak vlastne to potom ale znamená, že to bude ovplyvňovať aj iné oblasti môjho života. A to človek si neuvedomuje, že vlastne viera v horoskopy zároveň spôsobuje takú globálnu vieru v náhodu, v to, že mňa ovplyvňuje niečo, čo niekto napísal. To, že niekto iný niečo iné napíše, to už je druhá vec. Ale vlastne tým pádom vlastne človek sa prirodzene vzdialuje od Boha, pretože viacej verí tomu, čo človek niečo napísal, než to, čo vlastne o ňom hovorí Boh. A tým pádom ten človek má obrovský problém zistiť ten plný koláč, kým naozaj môže byť ten plný potenciál, lebo on sa zameriava tam na nejakú odrobinku, že buď milý a odpúšťaj ľuďom. Čo je pekný princíp, je to biblický princíp, ale skrátka to spôsobí táto maličká vec, že človek potom častokrát chce zavrhnúť už celú pravdu. Lebo si myslí, že ja mám túto odrobinku koláča, tak na čo mi bude celý koláč? A toto je keď to zapoviem veľmi bez servítky, jedna zo stratégií satana, že dá kúštik pravdy, aby človek potom vlastne bol globálne v blúde, aby potom nehľadal tú naozajstnú pravdu v celku. A presne asi hlavný problém je pri tých znameniach, keď si práve čítaš tú charakteristiku, že bík je takýto, blížnec je takýto a máš tam aj nejaké negatíva a teraz ty sa s tým nejakým spôsobom potom stotožňuješ alebo povieš, naozaj niektorí ľudia to až tak vážne berú, že naozaj, že so škorpiónmi si nesedím, hej, že s tebou ani na kávu nepôjdem, že stretla som sa s tým. Ale hlavne ženy tomu prikladajú aj váhu, že to som mala 2 bíkov a že to boli hrozní muži. Akože vážne toto počúva. Že nie sú v tom horoskope iba také veci odpúšťaj, usmievaj sa. Áno, ale presne také. Alebo niekto povie, že bík, to je ten tvrdohlavý, je netrpezlivý, že musím si dať pozor, že moja slabá stránka je netrpezlivosť. Toto je veľmi zlý mindset. Myslíš si, že je to nejako profesionálne vedecky podložené, tieto fakty? A základe čoho oni napíšu ten článok? Každý sa snaží vnímať niekto pohyby hviezd, niekto, čo im nejaký duch povie, no skrátka je to duchovné aj tak. A tí ľudia to iba napíšu a naozaj, keď človek má horoskop z toho, môže fakt si skladať z toho celé pucle, lebo každý horoskop je iný. Mm-hmm. A nie je to práve, že v tomto potom také dosť blbé, že keď to je každý horoskop je iný, že potom ako vôbec ty potom môžeš inak poznať aj svoju identitu. Však každý povie niečo o tebe, niečo iné, tak ten je potom tak rozbúraný a tak rozhádzaný, že potom vôbec vieš, kto si. A hlavne tieto časopisové proste, fakt predpovedia na týždne, to sú úplne ľudinu. Počul som príbehy ľudí, ktorí mali vyslovene, že boli v prostredí výroby týchto horoskopov a že vlastne jednoducho to bola len náplň práce. Že dobre, dneska máme čo? Pondeločík, tak ideme napísať aký horoskop. Že redakcia to vyslovene za trest, ja som počula, že dávala niekedy, že ty budeš písať tento týždeň horoskopy. Toto som ja taký príbeh fakt počula. Wow. Do časopisov takýchto. Nový čas pre ženy a tak. Marketing, no, úprimne. Že myslíš si, že je to reálny marketing? Často? Tak v časopise oni chcú pritiahnuť aj nejakých ľudí. Sú určite nejakí ľudia, čo si to kúpujú, alebo si povedia, tí majú najlepšie horoskopy. Takže potrebujú tie stránky niečím zaplniť. Sú tam aj niečo duchovné, aby ľudia sa cítili duchovní aspoň trošku a že sa zdokonalujú a posúvajú vpred. Nech tam nie sú iba nejaké klebety o všetkých možných ľuďoch. Ja, veľa vecí je iba o tom, že človek iba potrebuje na sebe zapracovať. Áno, že milý, citlivý, to nie je, že mám na to dar, skrátka, to je čo na sebe. Alebo začneš tak rozmýšľať nad tým, že vlastne som citlivý, že keď ti to niekto napíše, že máš to proste v podvedomí. Myslíš si, Veronika, že konštelácia hviezd vplýva na náš osud alebo na to, aké osobnosti sme? Vôbec. Vôbec? To si osobne nemyslím. Vplývajú na nás hlavne duchovné bytosti alebo duchovný svet ako taký. A to, čomu teda veríme. A nie je niečo také vyslovene, že osud. Takže na osud neverím. Verím tomu, že Boh má s nami nejaký plán, ktorý sa ale nemusí stať, lebo do ňoho vieme si povedať, že ja do ňoho nevkročím, že sa neurobím ten prvý krok, najdôležitejší základný, že znovu zrodiť sa. A potom človek vie objaviť ten taký plán Boží pre svoj život aj taký špecifickejší, ale teda Ako môžeš vlastne objaviť Boží plán? Ako si napríklad ty konkrétne spoznala?
to je dosť dobrá otázka. Tak akože dobre, najprv človek logicky sa musí znovu zrodiť, uveriť v Ježiša a rozhodnúť sa nasledovať Ježiša, to je skrátka základ. Treba ísť k takému základu, že čo hovorí Biblia a to bolo presne tak, že som začala evangelizovať na ulici, modliť sa za chorých ľudí dlhú dobu a potom postupne som zrazu zistila, že mám niečo na srdci. Vedela som, že to mi Boh dáva, že chce odo mňa ešte niečo viac. Nie, že viac, že by to bolo niečo viacej, ale že pre mňa, že ešte niečo iné. Že do niečoho iného ma ešte viac chce uviesť. A teda som sa modlila a potom raz mi Boh povedal, že robí YouTube a tým to začalo. A ako som toto robila v tej poslušnosti, zároveň som sa niečo naučila, charakter sa viacej osekal môj a tak. Tak už Boh potom, to čo som robila, ako Biblia hovorí, že my musíme robiť tie kroky, ale Boh je ten, ktorý tie kroky potom vie usmerniť. Ale keď stojíme, Boh nemá aké kroky usmerňovať. Čiže podľa mňa treba len začať robiť, začať slúžiť a potom prirodzene človek vidí, že tam sa otvárajú dvere. Toto mi Boh dáva na srdce, do tejto oblasti viacej vstúpiť. Áno, že sa vyprofiluješ a vidíš aj, kde sú postupne tie tvoje talenty, keď slúžiš, keď si niečo, že toto je viac pre mňa, toto nie je pre mňa. Možno to znie pre človeka, ktorý prvýkrát počuje nejaké takéto termíny. To môže byť možno také, niečo máš také desivé, že myslím si, že akoby Boh je prístupný každému človeku a pozná každý jeho štýl komunikácie. Že napríklad pozná ľudí, ktorí sú komplikovaní, ale aj jednoduchí, napríklad jak ja. A myslím si, že každému sa Boh prihovára jeho jazykom a tým pádom akoby, aj toto môžem použiť ako také povzbudenie pre tých možno, ktorí rozmýšľate o tom, že nechať Boha, aby hovoril viac do vášho života, že ako vôbec najlepšie človeka spoznáš tým spôsobom, ak si o ňom čítaš nejakú literatúru napríklad. A v tomto to je plné Božie slovo, čiže Biblia, kde vlastne Boh skrze rôznych autorov vlastne nám ponúkol veľa slov, ktoré o sebe hovorí, ako môžeme poznať jeho charakter a ako môžeme vlastne poznať aj to, čo je vlastne náš zámer vo všeobecnosti pre človeka, ten zámer, ktorý Boh dal človeku. Že akoby neboj sa, ktokoľvek, kto si, len proste môžeš prečítať Bibliu. A to slovo je presne pevné, že nie je to ako nejaký horoskop, ktorý si napríklad prečíta, že na tej stránke je tak napísané, na tej tak. A že je to vlastne pre každého, je to univerzálne. A že dáva ti to aj priestor byť ako keby autentický, hej, lebo keď si napríklad horoskop prečíta, že ja neviem, blíženec je povrchný, tak čo, ja už navždy budem povrchná. Nie, Božie slovo ti vraví, že si ako keby novým stvorením, keď Ježiša príjmeš a tie staré veci pominuli a nastali nové a ty proste aj v tých svojich zlých vlastnostiach môžeš rásť potom vďaka Božej milosti. Podľa mňa, keby tu človek s nami sedí, tak sa potom spýta túto otázku, že dobre, ale potom do akej miery stále ostávaš ty sám sebou. To je tie talenty, ktoré ty máš, že musíš to všetko zahodiť preto, aby si sa vlastne stal týmto novým stvorením. Že vieš, že akoby, že či Boh vlastne akoby vyškrtne celého teba, čo si o tomto vymyslíte? No ja by som to tak povedala, že keď pristúpim k Bohu, mala by som sa do takej pozície, že Bože, ja ti dávam celý svoj život, aj teda čo ja by som nazvala svoje, všetko ti dávam, ale teda Boh každého z nás je ešte stvoril. Čiže on, keď niečo tam chce, aby sa bolo v našom živote, aby sa to aj prejavovalo, tak on to v skutočnosti nezoberá. Je možné, že to pretaví, trošku to pozmení, že my sme to povedzme... Že vybrúsi alebo vyleští. Presne. A teda neurobí vyslovene zo mňa v istých veciach iného človeka, ale áno, v mnohých veciach zo mňa urobí iného človeka. Že napríklad, že niekto mi povie, že vieš, že som taký introvert, sa bojím hovoriť verejne a tak. Napríklad, to hovorím o sebe, ja som presne taká bola. Ja som bola úplný introvert, hovorím na kameru, v žiadnom prípade, a niekoho osloviť na ulici, ešte k tomu sama, no dovidenia. Tak prepáč, tak dáme preč kamery? Čiže to sa povedal, že to som nebola ja, ale ja som v Kristovi prijala novú identitu, respektíve vlastne Duch Svätý mi vlastne ukázal, kým v skutočnosti môžem byť, keď ten strach a také nejaké moje presvedčenia, čo som si myslela, že to som ja, ale to boli iba zlé presvedčenia, boli odbúrané. A ja som zrazu zistila, že úplne v pohode viem niekoho na ulici osloviť, viem hovoriť do kamery a nestresuje ma to. A to je to, že vlastne to je to ten potenciál v Kristovi, že sú isté, áno, veci, ktoré ako keby zostali v tom zmysle, že ja neviem, mám logické rozmýšľanie, že veľa vecí rada analýzujem. To tým myslím, tým nehovorím, že niekto nemá logické zmýšľanie, všetci ho máme, ale že ja som viac taký analyzačný typ, taký možno výrečný, niekto je viacej taký skôr kreatívny, ja kebyže mi dáte niečo namalovať, no dovidenia. Čiže to chcem tým povedať, že vlastne sú isté veci, ktoré máme v sebe, ktoré Boh potom ešte viacej si vie vybrúsiť, že je to ešte lepšie. Áno, že majú slavu, že je to viac. A že tie zároveň slabosti niekedy vie spraviť tvojimi silnými stránkami. Sa ukázalo, že Veronika, že nikdy nevedela hovoriť na verejnosti a zrazu hovorí, že to niečo viac nemusí byť. Biblia hovorí, že tým, ktorí Boha milujú, všetko pôsobí na dobré. Dneska si nám práve povedala aj o rôznych skúsenostiach, ktoré si mala ty s duchovným svetom.
keby tu možno človek sedí, tak sa ťa možno opýta, že ako sa možno môže vyhnúť rôznym práve takýmto zraneniam a ako práve, že nájsť cestu možno k takému nátodu, že správnemu duchovnu, hoci správnosť je relatívny pojem, ale že ako by si ty možno takto človeku pomohla a poradila možno prísť na takú rozumnú cestu. Povedal by som to takto, že ak si osoba, ktorá naozaj hľadá poznanie pravdy, hľadá zmysel života, hľadá lásku a chce spoznať, že prečo vlastne som tu na tejto zemi a chcem sa orientovať v živote, ale povedzme aj v tom duchovnom svete, tak je určite dobré ísť za tým, kto o tom vie najviac. A vlastne z pohľadu takého, keď to zoberieme veľmi logicky a iba analyzujeme život ľudí, ktorí boli na tejto zemi a nejaké veci urobili a kvázi urobili nejaké hnutia, tak keď sa pozrieme na život Ježiša, tak ten definitívne vyčnieva z davu svojim správaním, ktoré bolo doslova, by som povedala, že dokonalé. Nikdy nikomu neublížil, ako veľmi ľuďom pomáhal, uzdravoval, dokonca nakrmil hladných ľudí a ešte k tomu povedal, že vlastne on je tá cesta, že on je tá pravda a vlastne on je vlastne ten prostredník, ako sa vlastne vieme dostať k Bohu. Čiže vlastne ja by som povedala tak, že môj problém bol taký, že ja som nevedela, kde je tá cesta. A tým pádom som skúšala rôzne cesty. Čiže ja by som sa skôr tak povedala, že je najlepšie vstúpiť na tú cestu, kto je to Ježiš. Že Ježiš, ja ťa chcem viacej spoznať, že takýto východiskový bod, že Ježiš, neviem, kto si úplne, neviem, ako ty dokážeš zmeniť môj život. Viem teda, že si zomrel na kríži, asi za mňa teda asi skriesený, ale ja to potrebujem viacej pochopiť, že čo to vlastne znamená. A aj Biblia hovorí, že každý, kto hľadá Boha, celým srdcom tak ho nájde. Ale teda keď človek úprimne chce spoznať, že čo je to pravda, že či Ježiš je naozaj tá pravda, tak Boh sa človeku dá spoznať. A vlastne týmto štýlom človek má potom fakt jasno v tom, že ako je to v tom duchovnom svete, kto je tá najvyššia duchovná autorita, kto má naozaj tú pravdu a poznanie pravdy. A už potom človek sa iba Ježiša vlastne drží a už iba buduje na tom a prehlbuje a čím viac človek pozná, kto je Ježiš a čo pre mňa on urobil, tak tým viac vlastne človek vie, že áno, toto je tá správna cesta. Tak by som to povedala, že iba úprimne celým srdcom hľadať Ježiša a Boha, kto je. A ideálne si čítať Bibliu, Nový zákon a Boh sa dá spoznať. A čo neuveriteľné, že toto nie je akoby reklama na niečo, čo si musíš kúpiť, ale že toto je úplne zadarmo. A práve, že som počul mnoho príbehov, kedy vlastne ľudia chceli sa približiť k ezoterike a chceli nájsť duchovno, ale museli si zaplatiť nejaký balíček, alebo museli nejakému lektorovi zaplatiť. Najlepšie na to, že proste Ježiš prišiel a čo spravil je, že on nešiel za nejakou elitou, za elitármi, ale on proste prišiel k ľuďom, ktorí boli možno, dneska by sme ich nazvali, že prostitútky alebo proste zlodej, vrahovia, že prišiel k úplne proste aj jednoduchým ľuďom. A samozrejme aj k možno sociálne inej vrstve, ale že to je na tomto nádherné, že vlastne on nevyhradil si svoj mindset len pre ľudí, ktorí by mali peniaze si to kúpiť alebo niečo. Proste nič nepredával, jednoducho prišiel. A to, čo hovoril, tak to aj robil. A približil sa naozaj každému. To je nádherný človek. Ježiš. Presne, že nezáleží na tom, že koľko máš teraz peniazy, alebo ako vyzeráš, alebo followerov. Aké máš vedomosti followerov, ale že naozaj, že toto je tu pre každého, že to spravodlivé. Hej. A že naozaj, aby som aj netvrdila tak, lebo niekedy nám povedia kresťanom, že znie arogantne, že toto je jediná pravda, že to je veľmi radikálne, lebo v dnešnom svete sa v podstate strašne relativizuje pravda, hej? Ale my ako keby nehovoríme, že my sme nejakú pravdu našli, ale skôr pravda si našla nás, ako keby aj Ježiš je tá pravda. Že to, on je konkrétne, že pravda je osoba, že to je to. Že ďakujeme vôbec Bohu, že máme tú možnosť poznať. Ale tá pravda je pre každého. Hej. Ty si to už spomínala, že Ježiš sám o sebe povedal, ale ja som pravda, cesta je život. A jedine vďaka mne sa môžete dostať blízko k Bohu. Takže ak túžiš po Bohu, Ježiš je tá cesta. Dobre. Tak, drahí diváci a poslucháči, máme to za sebou. Veronika, ďakujeme ti krásne, bol to úžasný rozhovor, obohatili sme sa, verím, že navzájom. A musím povedať, že si úžasná, inteligentná osoba, takže ja neviem, čo som tým chcel povedať, iba som ti chcel vlastne vyjadriť, že ľudí som, podľa mňa aj, že v poslednej dobe, vieš, že možno aj veľa ľudí ti povie nejaké negatívne veci. Zároveň aj ja si uvedomím, ako je blbé niekedy častokrát súdiť ľudí len na základe toho výzoru alebo to, čo nám nejaký content, že najlepšie je proste naozaj spoznať človeka v osobe. Hej. Naživo, tak. Naživo. Takže ďakujem ti, že si prišla k nám, že si prijala pozvanie a
ak by ste chceli aj Veroniku a jej content nájsť na sociálnych sieťach, tak ju naozaj môžete aj podporiť, či už odberom alebo akokoľvek práve pod pseudonymom alebo teda pod názvom Divoká tvorkyňa, aj na YouTube. A takisto môžete aj nás, kde práve môžete vidieť aj informácie alebo behind the scenes k ďalším podcastom. Takže ak chcete vedieť, čo sa deje a čo bude ďalej, aký bude ďalší host, tak určite sledujte naše sociálne siete. Lajkujte, komentujte. A chcem naozaj poďakovať za milý rozhovor aj za všetko. Za vodu. Za vodu, aj za vodu. A ja ešte na sebe poslednú vetičku poviem, že bavili sme sa tu aj dosť o rozhovore s Bohom a práve rozhovor, alebo teda modlitba s Bohom sme sa práve bavili aj v minulom podcaste, takže určite odporúčam si pozrieť poslednú epizódu, ktorú sme mali s veľmi, veľmi zaujímavým hosťom takisto. Takže Veronika, ešte raz si ďakujeme a prajem veci. Krásny, požehnaný deň. Aj vám. Čaute.